dneska jsem tu s Danielkou. Ahoj, ty nepodpáčil, ja som skoro spadla. No půjdeme na Fofens a dneska si už je taký den. A to máme všetko nové. Teraz máme takýto zápisník. Tablet. Nej tablet. Vidíte? Fuj. Kde sa to robí? Klasátko. Druhé tu máme kvetinka. A to se dáme nahovaří. A to tu máme mašovačku. Odlakovač. A pole máme lak modrý. Druhé tu máme nožničky, piknik. Vidíte? A druhé tu máme gumičku za chuto. Ahoj. A druhé tu máme gumičku. Prvé tu máme hodinky. Dejte pekne. Ja to spravil. Toto máme toto nové. To Sofia A potom spravila. máme okulávky. Však je to pekné, ona robí aj náušnice. No môže byť, je bude veľká, môže robiť A aj potom náušnice. tu máme sponku. A tady máme fabičky na zubasy. Tady dáme meslinu. Všetkých vítam. Tady máme fotky. A ukážem aspoň jednu. Neukážeme, Sofia bude namávať. No tak dobre, neukážeme vám fotku, lebo bude aj jej mamičko nadávať. Potom tu máme abecedu. To není. Hej, nechaj to, Sofie. To je knižka. Ešte to spadne. Druhé tu máme odkladačku. Druhé tu máme hodinky. A posledné tu máme léky. A ešte druhé tu máme Madagaskar. No to je hodle, ne? A toto video bylo už všechno. Ale ešte dlhé bude, že? Aha, ešte bude dlhé. A napíšte komentár. A čiavky. Na.